Priatelia, vítajte v domove Bielých hlav, v Múzeu sestier Rojových a vítajte na našej besede ku výstave Krčmári a abstinenti, besede, ktorá hovorí o alkohole, alkoholizme, ale aj o abstinentizme a o živote bez alkoholu. A na úvod našeho stretnutia by som rád privítal medzi nami aj hostí a to je sestra Danka a brat Michal a sa s nami podelia. Sestru pozvem ku nám ako prvú a ona je flautistka a uvedie nás piesňou od Ivana Valentu a sú to variácie na pieseň Smieť žiť pre Krista od Márie Rojovej. Ja by som vám chcel povedať v tejto prvej časti niečo o našej výstave. Je to taký historický pohľad. A v druhej časti potom poprosím nášho hostia Michala Kovára, keby nám povedal taký pohľad zo súčasnosti a trošku aj zo svojej služby a zo svojej práce. Tak pozerám, že viacerí ste Turanci zo Starej Turej, tak zrejme ste už našu výstavu niektorí aj videli, keďže jeden mesiac, august, bola umiestnená v meste Starej Turej, v centre, a tak som rád, že mohlo to vidieť veľa ľudí. A boli dokonca aj také ohlasy, že to je veľmi potrebné niečo takéto, tak za to som aj rád. No ale viacerí to nemohli vidieť a tak zatiaľ je teda umiestnená tu a
a je robená takýmto štýlom, že bude to môcť byť aj putovná výstava. Dneska som sa stretol s sestrou farárkou evanjelickou z Levoče a ona vravila, že budúce leto, že by sme to chceli na celé leto vystaviť v Levoči. Tak máme takéto prvé pozvanie putovnej výstavy. A tak by som vám trošku povedal o tom, že vlastne že prečo a ako to vzniklo a čo obsahuje takáto výstava, tak stručne. Moja myšlienka, keď som prevzal po Pálkovi Trúsikovi toto múzeum ako kurátor múzea, tak múzeum sestier Rojových. A moja myšlienka bola rozvíjať tie témy a myšlienky, ktoré sestry Rojové a ich spolupracovníci riešili. A myšlienky a rôzne tie veci, čo sa diali. A to hnutie, ktoré inšpirovali a v ktorom žili, hnutie Modrý kríž, je známe aj doteraz vo svete ako hnutie, ktoré bojuje za rôzne sociálne otázky a aj bojuje proti alkoholizmu. A tak Modrý kríž, ako sestry Rojového inšpirovali, tak mal vo svojej hlavných základných myšlienkach zápas so závislosťami, teda vtedy najviac rozšíreným alkoholizmom. No a tak ja som hľadal, že ako dostať sestry Rojové a ich myšlienky ešte ináč nejako medzi ľudí, než len tak, ako ich poznáme a ako sú rozšírené. Teda Kristína Rojová ako spisovateľka a tá fenomenálna sociálna práca. A tak teda náš kraj, tento podjavorinský, je známy napríklad tou tzv. Ovocno-destilátovou trasou, teda to sú alkohol, ktorý sa páli z ovocia a ľudia sú na to niektorí aj veľmi hrdí. A tak v malom množstve to môže byť aj liek a môže to byť aj celkom pekná vec možno. Ale úskalia každej veci, s ktorou žijeme, sú aj rôzne nebezpečenstva. A tak alkoholstvo prináša aj veľké otázniky, závislosti a problémy. A ja sám o sebe musím povedať, že nie som taký prísny abstinent, ale vyhýbam sa, pokiaľ môžem, tým nebezpečenstvám. A tak sa nám podarilo dostať sestry Rojové medzi ľudí trošku iným spôsobom. No a toto je jeden z tých spôsobov. No a čo obsahuje táto výstava? Tak máme 5 panelov, 5 tém a sú prispôsobené tak, aby boli otvorené pre každého. Nielen pre kresťanov a nielen pre ľudí zo Starej Turej. A tak prvý panel, ktorým to začína, sa volá Alkohol v slovenskej obci. Tak neviem, či staroturancov poteší, že sa stali takým príkladom slovenskej typickej obce, keďže sa nedá sa zovšeobecniť, že sme typická obec na Slovensku, ale tak niečo akože sa opakuje aj v iných mestách a dedinách na Slovensku, ako v Starej Túrej. Tak napríklad na tej prvej fotke, ktorá je na tom prvom paneli, tak vidno veľkú budovu obecného domu v Starej Túrej. A v strede vidno evanjelický kostol a vedľa námestia vidno domček, kde bola krčma. Tak to je, myslím si, že doteraz taká vyhlásená legenda o Slovákoch, takže sa hovorí, že z kostola sa išlo do krčmy. A keď to bolo nedeľu, cez týždeň ľudia niečo išli vybavovať na ten obecný dom, tak potom neúspech alebo úspech potrebovali ísť zapiť do krčmy. Takže takto to bolo aj na Slovensku. No a tak sú tam aj iné tieto také príklady z histórie týchto rôznych pohostinstiev. Je tam 8 fotiek, niektoré sú staré, veľmi staré, a niektoré si pamätáme ešte, dokonca pamätám aj ja, je tam ten bufet na váhe, posledný, ktorý vlastne je posledná z takých miest, kde sa v Starej Túrej chodilo piť. Niektoré z týchto miest, kde sa pilo, boli veľmi slušné. Napríklad to úradníčkové pohostinstvo
Štefana Úradnička. To bolo spojené aj s mesiarstvom, alebo potom tam je ďalší obchodík, myslím, že to je pán Mešťánek, kde mal obchod so zmiešaným tovarom, ale na tej fotke si všimnete taký výrazný nápis, že predaj vína a alkoholu. Ešte predtým, ako sestry Rojové začali svoju prácu, tak predstavení mesta Starej Turej si uvedomili, že ten alkohol že spôsobuje aj problémy. A tak v tom texte je tzv. Šenkársky štatút, ktorý v druhej polovici 19. storočia vydalo, dneska by sme povedali, mestské zastupiteľstvo na čele s primátorom. Regulovali krčmy a výdaj alkoholu. No či sa im to podarilo, to je otázne, lebo kopaničiari si nedajú len tak do niečoho hovoriť. Tak sestry Rojové mali čo robiť ešte aj po tomto šenkárskom štatúte, po tej regulácii alkoholizmu. Tak to je ten prvý panel. A vidíte, že by som sa vedel rozprávať o tom, tak možno by som sa mohol trošku skrátiť. Ale druhý panel si môžeme pozrieť, že čo sa medzi tým dialo vo svete. Teraz na Starej Turej v týchto fotkách, v tom prvom paneli sme boli v druhej polovici 19. storočia a v 19. storočí v Európe, všeobecne v Európe, v Amerike bol veľký problém s alkoholizmom. Nebol to iba problém nášho kraja, ale tieto fotky týchto rôznych mužov a žien, ktorí sú na druhom paneli, sú z rôznych krajín. A tak napríklad celkom hore je Theobald Matthew, to bol írsky mních, rímskokatolický farár, ktorého v 19. storočí volali apoštol striedmosti, alebo apoštol abstinentizmu. A z jeho činnosti ako takého kazateľa evanília vzýšlo veľké hnutie. A všeobecne Íri sú známi alkoholizmom doteraz a vždycky, kde, ako v Biblii sa hovorí, kde sa rozmnožil hriech, tam sa rozmnoží aj milosť. Tak Pán Boh si vždycky vzbudzoval takýchto ľudí, ktorí proste snažili sa ľuďom pomôcť. Tak tento pán je z Írska. A potom máme druhého, ten taký bradatý, páter Činiky, pôvodom Kanaďan, taktiež v prvej polke života katolícky farár, a v druhej polke života sa stal protestantom, či žiaľ, alebo vďaka Bohu, toto neviem povedať, ale je známy vo svojom prostredí ako takým víťazným ťažením proti alkoholu. Katolícka cirkev oproti evangelickým a protestantským cirkvám je známa takým zameraním na skutky. A to niekedy je predmetom kritiky, ale keď začnú presvedčivo katolíci robiť tie skutky viery, tak to robia poriadne. A tak tento človek, tento páter Činiky, tak bol veľmi úspešný. A ľudia išli za ním a zriekali sa alkoholizmu. No a tak toto boli takí dvaja katolícki bratia. A potom ďalšia, je tam taký žena, to bola prvá kazateľka protestantská, metodistka na začiatku 19. storočia, ktorá tiež sa zapojila do takéhoto hnutia proti alkoholizmu a nad ňou je na fotke človek, ktorého by som si mal meno spomenúť ako kurátor tejto výstavy, ale priznám sa, že si ho budete musieť prečítať. A tá kartička je tam ako taký záväzok zdržanlivosti. Kde si ľudia podpísali, že budem sa 1 rok zdržiavať alkoholu. Alebo podpis, budem sa zdržiavať alkoholu celý rok, celý život. No a toto druhé hnutie pochádzalo z Veľkej Británie a dalo si názov hnutie modrej stuhy. To sa môžete dočítať, že je to z biblického verša. Ako starí Izraelci si mali dať modrú stužku, aby nezabudli na to, čo im Pán Boh prikázal. A hnutie modrej stuhy, tým anglickým, sa inšpiroval Modrý kríž. Modrý kríž je v 3. stĺpci na druhom paneli a
Modrý kríž bol pôvodne v Švajčiarsku, vznikol a rozšíril sa do nemeckých krajín, teda Rakúsko, Nemecko, ale potom aj na sever. No a odtiaľto sa dostáva Modrý kríž na Slovensko. Vznik Modrého kríža bol teda veľmi výrazný v týchto krajinách. Sa môžete samozrejme o tom dočítať. A posledný pán je Štefan Závodník. Bol to rímskokatolícky farár v Uhorsku, jeden zo tzv. Štúrovcov. Keď mali Štúrovci v Uhorsku zasadnutie tu v Čachticiach, tak na ďalší deň sa presunuli do Veselého pri Piešťanoch, kde už bolo nie národné stretnutie, ale abstinentské, ktoré organizoval tento brat Štefan Závodník ešte pred vznikom Modrého kríža. A tak som spomenul Modrý kríž a tak sa dostávame ku tretiemu panelu, ktorý pre naše múzeum je taký zaujímavý, keďže už sa jedná o sestry Rojové. Toto bolo niečo, čo im predchádzalo a teraz sme tu v centre, taký samostatný panel, Modrý kríž, ten Rojovský. A ďalšie dva potom sú ďalej. A tak tu máme príbeh, ako vznikol na Starej Turej, kde sme my teraz, ako vznikol Modrý kríž. Aké to bolo hnutie a kto vlastne ho zakladal. Možno vás zarazí, že tam nie je fotka sestier Rojových. Tak je tam, na tej prvej fotke je ich švagor Jan Chorvát, ktorý vlastne bol prvým zakladateľom Modrého kríža v Uhorsku a bol to manžel ich najmladšej sestry Boženy Rojovej, teda ten taký menší. A vedľa neho je Ján Roháček, takže typicky naše priezvisko turanské Roháček, Ján Roháček, ktorý bol prvým podpredsedom Modrého kríža. A tak títo dvaja páni spolu so sestrami Rojovými a s ďalšími založili tento abstinentský kresťanský spolok na Starej Turej. A na druhom panele ste si mohli teda všimnúť taký ten záväzok zdržanlivosti. A tu máme dve kartičky na fotke, ktoré sú tiež záväzkom zdržanlivosti. Všimnite si, že keď prídete bližšie, že aké sú tam okolo napísané rôzne biblické heslá, niektoré veľmi výstižné, také aj protialkoholické a niektoré pozitívne, niektoré negatívne. Na obrázku je ďalej budova, kde sídlil spolok Modrého kríža, ale z okolia Košíc. A tu nám dokumentuje, že ako sa toto hnutie rozšírilo. Čiže od Starej Turej Košice sú celkom na opačnom konci Slovenska. Modrý kríž bol totižto založený na základoch evanielia, na základoch kresťanských. A to tak, že nešíril sa v prvom rade nešíril sa abstinentizmus, nešíril sa boj proti alkoholu, ale to bol až ako taký vedľajší produkt živej kresťanskej viery, živého vzťahu s Bohom. A takého živého, že to až mohlo spôsobiť niečo také výrazné, ako je vyslobodenie zo závislosti. A niečo takéto výrazné je na tom treťom paneli, na tých posledných troch obrázkoch, tie si tam všimnite, sú z tatárskeho vydania z knižky od Kristýny Rojovej a je tam taký pán, ktorý je s takými fúziskami, taký, keď si predstavíte toho krymského Tatára v dávnych časoch, tak presne takto nejako taký divoko vyzerajúci. To je vlastne na tých troch obrázkoch vystihnuté, že čo robilo v tých rojovských časoch evanjelium, ten Boží zásah tak z neba s tým alkoholikom, ktorý chcel byť oslobodený. A tak vlastne teraz sme tu za mnou. Môžete si to potom pozrieť. Tento ďalší panel, ktorý je za mnou, tak je zase také pokračovanie. Povedzme, že sme boli vo svete, tu máme to jadro, ten Modrý kríž slovenský a tu som povedal, že ako človek môže byť oslobodený z tej závislosti. A čo potom? A to sme tu. Čo potom? Nazval som to úspešný život
úspešný životný štýl abstinenta. A ktorí ste starší, tak si pamätáte ešte v Starej Turej obchodík rodiny Krupových. Ja si to už nemôžem pamätať. A tak tento panel je o tejto rodine, je o Krupovcoch. A Michal Krupa, ich najstarší predok, ten prvý obchodník, ktorý si postavil kamenný obchod, zažil u svojho otca veľmi ťažké stavy, čo sa týka závislosti. A on, keď mal 12 rokov, dostal sa do prvej besiedky, ten jeho syn toho alkoholika, ten Michal Krupa, do prvej besiedky, ktorú viedli sestry Rojové. A tam sa obrátil, spoznal Ježiša a toto ho premenilo na celý život. Tak okrem iného prestal piť alkohol a dal si taký záväzok na celý život. Tak Michal Krupa, keď vyrástol, dospel, tak sa stal tým podomovým obchodníkom. Ako to na Starej Turej sú tí výrazní hauzírery, čo s tými kárami chodili. Tak je tu jedna z jeho fotiek, ako sa chystajú na cestu. A je tu aj s takými krosnami, čo chodil predávať tovar po Alpách dokonca. Michal Krupa. No a kresťanská viera a tá etika jeho ako podnikateľa ho priviedla k tomu, že keď si založil kamenný obchod v Starej Turej, že prestal hauzírovať, ako sa vraví, tak spravil niekoľko rozhodnutí, veľmi vážnych. Nikdy v potravinách nebudem predávať alkohol. A nikdy nebudem mať otvorené v nedeľu. Že jednak je to deň Pánov a jednak rodina si potrebuje oddychnúť. A tak toto pravidlo dodržal on, dodržali ho jeho synovia, keď prevzali obchod. A my by sme si povedali v dnešnej dobe, že konkurencia je obrovská, že to nemôže taký podnikateľ prežiť. No keď nepredáva alkohol zvlášť, lebo to sú veľké zisky. No a napriek tomuto on bol hrozne úspešný. Nekradol, bol hrozne poctivý. A keď bol slovenský štát, tak mal poschovávaných hrozne moc Židov. Ale ľudia, ktorí mali poschovávaných Židov pred nacistami, tak väčšinou ten majetok tým Židom nevrátili. Ibaže Krupovci všetko poctivo vrátili. Nezbohatli na Židoch. Jeho vnučka Michala Krupu mi povedala, to je aj tu je tak spísaná etika podnikateľa podľa Michala Krupu. Ona mi povedala, že náš dedo nám nezanechal žiaden majetok. Nič. Ale nechal nám obrovský duchovný odkaz. A tak existuje aj taká knižka, ktorú Krupovci vydali ako rodina. A vlastne týmto som chcel tomuto človeku a jeho zásadám a vlastne tomu celému hnutiu som chcel tak zdať takú úctu v tom, že vydržali a vytrvali v tých zásadách. A je tu pre nás také svetlo. No a tak sa dostávame k tomu poslednému, 5. panelu, poslednej téme. A tá hovorí o tom, že som tu nazval abstinentské umenie a propaganda. A tak tí, ktorí prestali piť, tak sa snažili pre tú myšlienku získavať ďalších. Lebo videli, že môj kamarát, s ktorým som chodil do tej krčmy, takže on má také isté problémy, ako som ja mal predtým. No a tak títo ľudia spojení s Kristínou Rojovou ako spisovateľkou, plus s ďalšími, aj nejakí maliari a tak vydávali knižky, písali letáky a my máme v našom múzeu asi takýto štos všelijakých protialkoholických letákov. A čo je zaujímavé aj s niektorými takými výraznými obrázkami. A tak tie som spracoval tu a vďaka našej grafičke Katke Delišovej a jej ateliéru, čo má v Moravskom Lieskovom, tak je to takto spracované. A tak napríklad v prvej republike Československej bol kráľ. A tak jeden z tých letákov sa volá, že kráľ v republike. Je to tento, to je vlastne fľaška alkoholu, na ktorej je kráľovská koruna s takou letkou. Bolo to skôr taká negatívna propaganda, takže alkohol, kráľ republiky, tak to bojovali proti alkoholu. Alebo aj taký úsmevný obrázok, ktorý ste si možno mohli všimnúť aj na Facebooku našom, ako ide oklamaná stráž, sa volá ten príbeh.
A je to o tom, že je taký domček, kde stojí taký bojovník a stráži tento kráľovský dom a prichádza k nemu obor alkohol, ale on sa ubráni voči tomu obrovi. No ale potom obor alkohol, ktorý je tu zobrazený ako taká flaška, tak on si vezme inú podobu, takú nenápadnejšiu, aby toho bojovníka oklamal. A tým pádom ovládne ten kráľovský dom. No. Priatelia, tak toto je ten posledný panel, abstinentné umenie a propaganda. Som vás previedol touto výstavou a jeden pán, ktorý tu bol minulú nedeľu, 3 hodiny si to tu čítal a študoval, povedal, že Samko, chýba mi tu ešte 6. panel, mal by si vyrobiť ešte jeden taký. A ja, že čo? No, niečo o dnešnej dobe. Že keď to niekde poputuje tá výstava, aby ľudia si mohli prečítať, že ako sa to robí dneska. A tak ja vravím, fíha, no čo teraz, idem pozvať Maroša Kufu, čo tam na východnom Slovensku pracuje s ľuďmi, slúži. Ale tak to je moc ďaleko. A tak som sa porozhľadal a videl som, že aj na západnom Slovensku máme niekoho, kto sa venuje ľuďom. A tak tu máme naživo. Ale kým teda Michala Kovára by som pozval sem, má pre nás nejakú prezentáciu, tak by som chcel dať priestor vám. A či by ste sa chceli niečo spýtať, alebo povedať, alebo doplniť, alebo niečo, čo ste si všimli na tých fotkách, alebo niečo o starej Turej. Nemusíte ísť dopredu, môžete tak z miesta. Ste neuvažovali v múzeum spraviť nejakú výstavu na základe tie brožúry, ktoré hovoria na podporu boji proti závislostiam, alebo možno to už bolo, neviem. Že by sme ich vystavili. No to je možno chyba, že teraz tu práve nie sú, no, mohol som ich nachystať. Tak na budúce ich nachystám, verím, že nie ste tu naposledy. No, máme tu aj návštevu zo Súša, čo vlastne nie je návšteva, a tak možno, že poznáte možno aj ten modrý kríž švajčiarsky. Či ani nie? No Poznajú. Dobre, tak ak nemáte nejaké otázky, tak by som pozval Michala, ak môžeš prísť a asi máš aj nachystané sám niečo, že? Či by som ja ti dával otázky, alebo... Môžem taký krátky blok. Môžeš povedať a potom sa budeme pýtať. Určite, hej. Ďakujem veľmi za pozvanie. To, čo by som tu chcel zanechať, ak si nič iné nezapamätáte z toho, čo budem hovoriť, je to, že každý človek, ktorý je závislý, tak má nádej. Má nádej sa dostať z tej závislosti. Každý človek, ktorý je závislý, má nádej sa dostať z tej závislosti. Ja som si sem priniesol takýto kúsok lana, ktoré predstavuje náš život. Možno 70-80 rokov, niekto sa dožije viac, niekto menej, ale predstavte si, že toto lano určuje náš život. A my si tak ideme tým našim životom, niekedy sa nám darí viacej, niekedy menej, niekedy sa smejeme viac, niekedy plačeme viac, ale prechádzame si tým životom a sa dostaneme do jedného bodu, ja som ho označil takou čiernou páskou, kedy sa stretneme so závislosťou. Možno každý z nás sa stretol so závislosťou, buď v osobnom živote,
alebo v rodinnom živote. Že má v rodine niekoho, kto má problém so závislosťou. A každý, kto túto skúsenosť má, tak možno vám potvrdíme slova, že odtedy, ak sa stretol s tou závislosťou, tak ten život sa mu zmenil. A nie k lepšiemu, ale k horšiemu. A prišlo do toho života veľa bolesti. Ale tá závislosť do života jednotlivca nepríde hneď. Ono to má určité fázy a ja by som vám rád predstavil teda určité fázy tej závislosti, o ktorých hovoria teda odborníci. Ja nie som odborník na závislosť, pracujem so závislými ľuďmi, ale hovoria to odborníci, teda tak toto budem prezentovať. A tá prvá závislosť je to také experimentovanie. Teda človek zistí, že existuje nejaká návyková látka, ktorá mu pomôže uniknúť možno z tých nejakých bolestí, ktoré prežíva, a ju objaviť túto látku. Veľmi sa mu to zapáči, lebo táto látka mu poskytne únik z reality. A teda začne užívať nie pravidelne, ale na nejakej báze, a zistí teda, keď túto látku užije, tak sa dostane z tej možno bolesti alebo z tej nudy, ktorú prežíva, do nejakých euforických stavov, ktoré si veľmi obľúbi. A zo začiatku tam nemôžeme hovoriť a nehovoríme, nezažíva ten človek žiadne nejaké negatívne väčšinou zážitky, ale je to veľmi pozitívne. A každý, kto raz okúsil nejakú drogu, vám možno len to potvrdí, že keď si začal s tou drogou, tak to bolo skvelé. A je to naozaj pravda, že tí ľudia, ktorí užívajú drogy alebo nejaké návykové látky, tak sa dostanú do veľmi z takých stavov, ktoré ľudia, ktorí nikdy neužili nejakú návykovú látku, ani si ich nevieme predstaviť. Ale tam to teda nekončí a to je taká prvá fáza, ktorú my sme mohli nazvať, že experimentovanie. A druhá fáza, môžeme ju nazvať také príležitostné užívanie alebo víkendové, kedy ten jedinec začne tú drogu alebo tú návykovú látku užívať pravidelne, v pravidelných nejakých intervaloch, a tá látka začína pomaly preberať kontrolu nad jeho životom. Ten užívateľ začne prispôsobovať možno ten denný režim užívaniu tej látky a veľmi často nastáva k zmene tej sociálnej skupiny. Že začne ten človek, ktorý užíva, sa vyčlení z tej pôvodnej skupiny ľudí, ktorí neužívali tú návykovú látku, a vyhľadáva ľudí, ktorí tú návykovú látku užívajú, a on teda užívajú spolu s ním. Možno sa v tejto fáze sa objavujú možno prvé negatívne následky užívania danej látky. Všimne si to teda najviac blízky, alebo rodina, alebo pokiaľ je to v zamestnaní alebo v škole. Prichádzajú tam prvé problémy. A častokrát tie svoje zlyhania, alebo keď už sa na to človeka dá menej spoľahnúť ako v minulosti, tak si to obhajuje klamaním. A ľudia jednoducho, tí jeho blízky, čo naozaj poznali, zistiu, že niečo sa s tým človekom deje. V tej tretej fáze, ktoré môžeme nazvať, že je to také pravidelné užívanie, a teda ten človek stráca úplnú kontrolu nad užívaním tej látky a svoje teda závislosti. Všetko vo svojom živote tento jedinec podriaduje tej droge. Objavujú sa finančné problémy, ktoré teda sú väčšinou riešené najčastejšie krádežami, podvodmi alebo prostitúciou. A často tieto problémy vyústia, že už sa to nedá ututlať, ako možno v tej druhej fáze, už ho prekoknutí ľudia najbližší, tak to vyúsťuje až do straty zamestnania,
ak sú to nejakí podnikatelia, tak stratia celý biznis. Alebo ak sú to ešte nejakí študenti, tak je to napríklad vylúčenie zo školy. Väčšinou tam prichádza stratie okruh tých najbližších, ktorí nad ním zlomia palicu a teda vyčlenia ho. A také posledné štádium, konečné štádium závislosti je vtedy prebieha, keď ten jedinec užíva tú návykovú látku, je teda už súčasťou jeho života a užívajú, aby mohol normálne fungovať. Čiže nevie už fungovať bez tejto návykovej látky. Používajú preto, aby zahnal teda tú bolesť vnútornú, ktorú má buď fyzickú alebo psychickú. A častokrát sa už neštíti v tejto fáze človek urobiť čokoľvek preto, aby získal peniaze, aby mohol teda užiť túto látku. A teda častokrát sa stáva, že teda jedinci, ktorí sú v tejto fáze, tak skončia smrťou. Tá ich závislosť a dôležitý fakt je, že už ani v tomto bode, v tejto fázi sa človek nevie sám bez odbornej pomoci dostať z tej závislosti. Čiže to boli také tie základné 4 fázy priebehu závislosti. Niekde by ste možno našli 5 fáz, ja som si vybral tieto 4. Oni sa plus minus sa veľmi podobajú, v niečom sa možno líšia. Ale ak budete čítať odbornú literatúru o závislostiach, tak sa stretnete aj s týmito fázami. A keď prejdem do tej osobnej roviny, ja som bol taký bežný chlapec, ktorý vyrastal v rodine, kde ma dali pokrstiť a tak sa to robilo. Potom ma vychovali najlepšie rodičia, ako vedeli. A prišlo obdobie do môjho života, ešte to bolo na základnej škole, kedy som teda začal experimentovať s niektorými návykovými látkami. A možno som sa dostal do tej druhej fázy, ale bol som zastavený. A ja za to zastavenie vďačím Pánu Bohu, kedy nejakým spôsobom zastavil ma a dal mi poznať, že moja hodnota nie, že mám hodnotu ako človek. Že je tu niekto, kto sa o mňa zaujíma, aj keď možno ostatní sú preč, že je tu niekto, kto ma miluje, aj keď ostatní ma nemilujú, lebo sa nesprávam tak, ako by chceli, ako by som sa správal. A ja som práve v tom období, to bolo niekde pri konci základnej školy, potom ešte na strednej škole sa to dialo, som bol takýmto spôsobom v rôznych fázach. A teraz, keď sa späť na to pozerám, že som za to rád, že sa stali pre mňa to boli vtedy ťažké veci, ale že som bol zastavený a už som ďalej nepokračoval v tom užívaní tých návykových látok a ja osobne teda vďačím za to Pánu Bohu, kedy sa mi dal spoznať a odtedy mám s ním každý jeden deň vzťah a vnímam to, že on je ten, ktorý ma prijíma tak, aký som, aj keď sa nesprávam vždy tak, ako by som sa mohol, tak on je ten, za ktorý môžem vždycky prísť a vyznať mu tie svoje prestúpenia a on ma vždycky príjme. A teda je aktívny v mojom živote. A aj teda, ja som sa teda rozhodol na základe svojej predchádzajúcej skúsenosti, že teda tým abstinentom budem a teda nepijem alebo neužívam žiadnu návykovú látku, ale teda nič nemám proti tomu, ak teda niekto tým rozumným spôsobom užíva napríklad alkohol, ja neviem, deci alebo koľko vína, každý tú hladinu má niekde inde
ale teda ja som sa osobne rozhodol, že nebudem užívať tieto látky. A dostal som sa pred 8 rokmi, keď som si hľadal prácu do zariadenia, kde vlastne kde som začal pracovať, kde sa pracuje so závislými ľuďmi, kde sa snažíme pomôcť ľuďom, ktorí sa rozhodli bojovať so svojou závislosťou, im pomôcť ich v tom sprevázať. A to zariadenie sa volá Teen Challenge a je v Seredi. Vzniklo v rámci sveta možno v roku 1958, kedy sa taký jeden kazateľ zvolal David Wilkerson v New Yorku začal pracovať s ľuďmi, ktorí boli na okraji spoločnosti. Častokrát boli títo ľudia užívateľmi drog a teda začal s nimi pracovať a postupne vznikla organizácia, ktorá sa volá teda Teen Challenge a na Slovensku máme takú pobočku európsku Teen Challenge od roku 1995. Začínali sme teda prácou, že bolo ženské zariadenie, ktoré možno fungovalo nejaké 2 roky, ale už momentálne odtedy fungujeme alebo slúžime mužom, ktorí teda od 18 rokov venujeme sa práci výhradne teda s mužmi a snažíme sa im teda pomôcť. Sme teda akreditovaným zariadením Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, ale sme ich kresťanským zariadením, teda pravidelné ľudia k našim klientom, ktorí prichádzajú, tak vedia teda, že sme kresťania a im o Pánu Bohu hovoríme. A ako to teda prebieha, tá práca so závislými, sme pobytové zariadenie, teda k nám prichádzajú klienti, zostávajú tam 12 až 20 mesiacov a teda poskytujeme im rôzne terapie, ako môžete vidieť. Je to štúdium základov kresťanského života, keď sa im snažíme ako prakticky začať žiť potom, keď sa zbavia tej závislosti. Každý, teda niektorým je to dané a musia sa zaradiť potom po tých 20 mesiacoch najskôr do normálneho teda života a my sa snažíme na základe tých takých kresťanských hodnôt ukázať, ako žiť ten praktický život. Potom máme animoterapiu, teda rôzne zvieratá, starostlivosť o tieto zvieratá, rodinné poradenstvo, rôzne kultúrne a športové aktivity, sociálne poradenstvo, psychologické poradenstvo, duchovné, teda alebo kresťanské poradenstvo a teda najviac času, ktoré zaberá tá terapia prácou teda. A možno poznáte aj z osobného života, že keď pracujete, tak nemáte čas rozmýšľať nad hlúpostiami a je to naozaj dobrá terapia, ktorú teda aplikujeme aj u nás v centre. Dal som tu aj nejaké, aké máme podmienky u nás prijatia, ak by ste niekoho poznali, kto bojuje so závislosťou, alebo by chcel začať bojovať so závislosťou. A teda aj tam som priniesol so sebou nejaké letáky, na stole si pokojne môžete zobrať. A je to teda pomerne jednoduché. Stačí teda potvrdenie od psychiatria na liečbu v centre, na liečbu, resocializačnú liečbu, potvrdenie od kurátorky, občiansky preukaz. A tu sú aj nejaké kontakty na nás. Nájdete nás na internete, máme webovú stránku teenchallenge.sk, alebo tam je telefónny kontakt, najlepšie v tej brožúre. To číslo je dostupné 24 hodín, 24/7, tak vždycky vám to niekto zdvihne, ak nie, tak zavolá, keď bude môcť. Alebo nás môžete prísť aj osobne navštíviť, ak by ste chceli, lebo máme v rámci tom centre v Seredi máme takú kaplnku Davida Wilkersona a tam sú verejné bohoslužby každý štvrtok od 19. hodiny. Čiže ak by ste mali niekedy cestu do Serede alebo kúsok od Trnavy, tak vás pozývam štvrtky od 19. hodiny. Máme tam takú bohoslužby pre
verejnosť. A my vlastne aj s klientami chodievame každú nedeľu na bohoslužby do zhromaždenia. Čiže každý človek, ktorý je závislý, tak má nádej. Má nádej z toho sa dostať. Lebo Pán Ježiš neprišiel na svet nás odsúdiť, ale nás prišiel zachrániť. Či mňa, alebo ľudí, ktorí majú problém so závislosťou. Takže toľko odo mňa. Ja vám veľmi ďakujem za pozornosť a ak vyskytnú sa nejaké otázky, tak buď v osobných rozhovoroch, alebo ak má Sámko ešte niečo pripravené, tak som otvorený. Ak by ste sa chceli niečo spýtať, tak môžete. Ja mám nejaké otázky aj nachystané ešte, ale možno, že vás niečo aj napadne. Ale teda ja by som sa chcel spýtať, že aká je tvoja osobná práca? Čomu sa v tom centre venuješ? Napríklad staráš sa o zvieratá, alebo teda keď nás náhodou by počul nejaký človek, ktorý nie je kresťan, tak sa spýta, že teda ako pracujete so závislými, praktizujete na nich nejaký exorcizmus alebo niečo také? Povedz niečo. Teda pobyt v tom našom zariadení je dobrovoľný, teda pokiaľ to nie je súdom nariadená liečba, ale to je minimálne, sa nám to stáva. Čiže ten klient alebo človek, ktorý je závislý, tak k nám prichádza, že sa slobodne rozhodne, že príde k nám a slobodne teda príjme tie podmienky, ktoré máme, že musí absolvovať všetky terapie, ktoré poskytujeme. Samozrejme, ak ničom ho nenútime, len musí tam byť a nenarúšať tie aktivity, samozrejme. Že nič na silu sa za nikoho teda nemodlíme, ani do ničoho na silu nenútime. Čo ty konkrétne robíš? Ja som niečo ako vychovateľ, moja naplne, že som resocializačný pracovník, ale veľmi tak zrozumiteľne tam máme ako centrum nejaký harmonogram, denný režim, a ja som tam ten, ktorý dohľadá, aby ten režim teda fungoval. Starostlivosť o to celé centrum, teda sa starajú o to teda klienti, ktorí prídu, čiže oni si aj varia, starajú sa o zvieratá, starajú sa o čistotu zariadenia a spolu chodíme teda aj na pracovnú činnosť. Koľko máte klientov a koľko máte zamestnancov? Staráte? Aké je to veľké? Je to objekt takej starej školy, taká stará nejaká taká škola klasická. Teda nie je to veľké, naša kapacita je len 15 miest. A pracuje nás tam 8, 10, ja to úplne neviem, ale okolo 8, myslím 10 maximálne nás tam pracuje. Čiže je to pobytové zariadenie, čiže vždycky tam niekto je s tými chalanmi. Ich tak familiárne nazvime chalani, nebudeme klienti, alebo chlapci, tým mladším. Čiže aj teraz sú tam a teraz pravdepodobne majú nejaké športovné alebo kultúrne aktivity. Väčšinou dneska si pozerajú už teraz televízor. Alebo spia, oddychujú po celom týždni. Možno, že ešte to by som sa chcel spýtať, že či by si nám povedal nejaký taký príbeh zo života niekoho, kto možno, že prešiel si tými všetkými fázami, alebo ty si mi spomínal, keď sme sa spolu telefonovali, že dokonca ste mali skúsenosť s nejakými takými významnými ľuďmi. Tak sa stane nejaký podnikateľ alebo nejaký taký mafián výrazný, ktorý potom sa stane závislým. Nejaký príbeh zo života. Za tých 8 rokov som stretol tam veľa zaujímavých ľudí a chcem povedať, že možno je tak v spoločnosti sa pozerá na závislých ľudí ako častokrát ako nejaký odpad, aj oni to majú ako skúsenosť, chalani, ktorí prídu, že ľudia na nich pozerajú ako
naozaj na odpad, na niekoho, ktorý si možno aj nezaslúži žiť, ale ja osobne, aj o to hovorím aj chalanom, nie tu, že sa mám od každého sa viem niečo naučiť. Dobre. Čiže aj tí chalani, ktorí ešte sa stihli možno mať nejakú školu, stihli sa zamestnať, tak naozaj sú veľmi, veľmi šikovní, veľmi zruční, či v praktických veciach, alebo v iných, či máme dobrých kuchárov, hudobníkov, alebo stavbárov. A teda ja nie úplne rád to hovorím, ale naozaj viacerí ľudia, ktorí boli aj v minulosti, teda v podsvetí sa pohybovali, tak aj takí k nám prichádzajú, teda oni už skončili úplne na okraji, úplne dolu, ale nie vždy to tak bolo v ich živote a teda keď ich pracovný nástroj bol klamstvo, manipulácia, vyhrážanie, tak naozaj sa stáva, že tam niekedy sa to stáva, že v životoch tých chalanov je vidno zmena. A ja konkrétne mám teraz na mysli jedného chalana, ktorý tiež bol takto v 90. rokoch sa stretával s takými ľuďmi zvláštnymi a on už je u nás teraz tretíkrát a ja som už povedal, keď bol u nás druhýkrát, že tým im, ak nezačneš hovoriť pravdu, tak si tu zbytočne. A pre neho to bolo niečo prirodzené klamať. Alebo na tento príklad chcem použiť a včera som bol v práci a teda som sa pýtal, že nech povie na stupnici od 1 do 10, že koľko klame stále. Čiže on povedal, že je to tak 7-8, že jednoducho už sa snaží naozaj hovoriť pravdu a my vidíme aj, nielen ja, ale aj kolegovia, že v jeho živote sa niečo zmenilo, niečo sa zlomilo. Ale máme aj smutné príklady a za tých 8 rokov, čo pracujem v tejto práci, tak mnohí chalani jednoducho zomreli. A nie je ich teda málo. Nie každý sa dostane zo závislosti. Nie každý sa zo závislosti dostane. Môžem? Mám otázku, že aká je čakacia doba, keď vám niekto dá prihlášku, tak za kedy sa k vám dostane? Záleží od asi, ale momentálne máme dostatok voľného miesta, čiže ak si dokáže ten človek vybaviť tieto potrebné záležitosti, teda potvrdenie od psychiatra a od kurátora na resocializačný pobyt, tak záleží na ňom, za koľko si to dokáže vybaviť a môže nám nastúpiť. Ten kurátor, ten pracuje kde? Na úrade, myslím, na okresných úradoch väčšinou sú. Na sociálnych odbore, áno, tamto. Ja nemám ďalšie otázky, ja som mal nejaké napísané, ale myslím si, že všetko bolo zodpovedané. A jedna z mojich otázok bola, že aká je úloha Boha v tejto práci, ale to si vlastne aj povedal, a ako to ako kresťania vidíme. Ale mňa napadá jedna vec, o ktorou sme sa s Ivetkou, mojou kolegyňou, viackrát rozprávali už predtým, že ty si to pomenoval vlastne tými 4 fázami závislosti. Že hovoríme o takých extrémnych prejavoch závislosti, že kedy človek už má fakt problémy. Ale ešte existuje taký stredný prúd. Hej, na jednej strane sú tí abstinenti, potom sú takí tí, čo už sa veľmi trápia, a medzi tým je ten stredný prúd, hej, tam sú tí, ktorí možno si občas vypijú, možno si vypijú to 1 pivo denne a povedzme, že taký stred. A
teda my sme o tom koľkokrát debatovali, že do akej miery tieto, nazvime to potraviny, alebo teda môžeme nazvať aj návykové látky, ale napríklad alkohol, nazvime to potraviny, že sú také, že to ovplyvňuje negatívne život a do akej miery sa s tým dá žiť. Čo myslíš? Že je tam nejaká taká hranica, alebo ten alkohol, keď to užívaš denne, ovplyvňuje to nejaké myslenie, alebo dá sa to, alebo odporúča sa to, alebo nie? Čo myslíš? Ja neviem, či to je otázka, alebo... Myslím, že to je lekári, neviem, či tu nemá nejakého lekára, že užívanie tých návykových látok, tak ten mozog je naozaj poškodzovaný. A ja teda hovorím asi len môžem o tom extréme, teda, ktorý som zažil, keď tí ľudia teda prišli ku nám, tak naozaj to sú poznačení tou návykovou látkou. A asi sa toho nejakého stredného prúdu, alebo sú nejakí ľudia, ktorí pravidelne užívajú nejaký alkohol, to vedia možno zodpovedať tí, ktorí s nimi žijú v domácnosti. A napríklad taký alkoholík môže žiť celý život normálnym spôsobom a možno o tom, že má problém s alkoholom, vie možno jeho žena a nikto iný, že to jednoducho dokáže to skryť. A v práci možno by to nikto nepovedal. Asi tak. Ďakujem pekne aj ďakujem pekne, že si dnes nás prišiel a tak pravdepodobne si to tu budete môcť pozrieť aj na internete a na Staroturánskom facebookových stránkach na YouTube. A myslím, že teda tým pádom sa to dostane medzi viacej ľudí. Ti ďakujem, že si prišiel, prijal pozvanie a porozprával. Na záver, možno, že nehovorme len o alkohole, čo sa týka závislosti a takou, možno, že s tým až to úplne nemá problém, ako napríklad v dnešnej dobe s pornografiou. Čo je vec, ktorá tiež pravidelné, nazvime to, že užívanie pornografie spôsobuje chemické zmeny v mozgu a tým pádom to nejako ovplyvňuje to rozmýšľanie. V dnešnej dobe každú chvíľu sa nejaký vzťah, nejaké manželstvo rozpadá a tak je to možno, že aj kvôli tomu. Takže to je aj také pozvanie a výzva pre nás všetkých kresťanov. To je aj pozvanie od toho historického rojovského hnutia, pozvanie a výzva do boja a do takého kresťanského života, ktorý bude tým svetlom a soľou a bude prinášať takú lásku a pravdu medzi ľudí. To je záver. Ďakujem vám, že ste prišli. A by som ťa chcel poprosiť, že či by si sa pomodlil. Môžeme? Na záver. Pane Ježiš, ďakujem ti veľmi za to, že si neprišiel na zem odsúdiť nás, ale zachrániť. A že stále je ten čas, kedy je to možné, kedy môžeme byť zachránení. A ja ťa veľmi prosím a za tých z nás, ktorí možno majú skúsenosť s nejakou návykovou látkou alebo poznajú niekoho, ktorý má problém s nejakou látkou, aby si ho posilnil, Pane Ježišu Kriste, a dal si mu silu a rozvahu, možno múdrosť, ako s týmto problémom a bojovať. A veľmi ti ďakujem za to, že je to možné, že je možné bojovať so závislosťou. Amen. Amen. Na záver také organizačné veci. Okrem toho, že vám ešte raz ďakujem, že ste prišli, tak príjmete pozvanie tam ku stoliku, ku koláču. Dajte si, ochutnajte, pozrite si našu výstavu, keď ste tu.
tak chce to určitý čas si to prejsť, tak máme teraz tú príležitosť, alebo príďte hocikedy cez týždeň, buď sa osobne dohodneme, alebo keď tu budeme. No a vezmete si letáčik pri dverách a keby ste chceli podporiť našu službu, tak tu je taká krabička, aj potom pri schodoch je taká krabička. Ďakujem pekne, nech vám Boh požehná.